Čaute ľudia, to som ja, Eliasmus 159, som Haru Sviňou 1. Čaute. Dneska sme tu pri natáčaní hre Gentleman, takže môžeme... Ide tam o to, že druhému musíte poškvrniť klobúk. Takže poďme do toho. Čakaj, ja vlastne robím týmto, no tak... Sakra! No tak nič, ešte nikto nevyhrá. Príjmem ťa. Koľko to bude? Je to vážne srandovná hra. Do popisu vám dá Paťo, Eliasmus. Na túto hru na stiahnutie, kde stránku. Ha. Sakra. Poďme na seba. Sakra. Francúzska kvalita. Takže poďme. Takže ešte toto. Toto mi ty urobíš. Francúzska kvalita. Sakra. Ja prehrám. Ako tradične ja vyhrávam. Aha. Ty gajsenovka. Gajserka. Boli ma hlavička. Aha. Takže je to vyrovnané. Sakra, ja som si pomýlil miesta. Miesta činu? Miesta. Do prdele. Sakra. Dámy a páni, tu ide o všetko. Sakra. Takže náš milý vyhral, toto už bude koniec, ako som vravel, IPčka, ja už som... Daj, debil, počúvajte. Nie, počkaj, stránka bude na stiahnutie v popisku videa, dajte like, poprípade odber a vyfackajte ma.